Všetci vítame z nového videa a pripravili sme si pre vás s Adamom, jasné. Ježiš. Hide and seek. Ok, poďme vybrať mapu. Ja som vybral. Toto. Viem na mole, ako tam je dosť veľa takých dobrých. Prečo? Chceme 100% mol. A čo? No tak pohode, ale. Časom. Hajde. Ježiši. Skočilo Ja normálne som Hydra. Dobre, už viem, kde som. A on sa líbol. Čo? Jo, to je náhodné. To je skvelé. Líbol sa. No, super. Ale vyhrali sme. Wow, a to bola dlhá hra. Veľmi dlhá hra. Rekord. Wow! Office. Jim, všetci. Všetci, Jim. Spoločne s Nitrom. Ty, aký máš ksicht? Bro, Sigma ksicht. Dag, Najo, Adam Benningon, Gagu. Aj presne. Jem tu. A bol free, takže. Však je free. Už to ide ešte 3, 2, 1, 5. Ale Jim to nebude. Lebo to Office, volá. A ja viem. Čakaj, ja viem, čo je. Seeker, nice. Nechcem kvet. Nestrandujem, robím si prdel. Bro, kto je Seeker? Ja mám prdel, neviem. Som počítač. Čo? Ja som počítač. Je to počítač. Wow. 3 veci, nič moc. Nothing. Čo? Tu sa takto hýbe. Ty si Seeker? Nie. Ty si Seeker? Ty si Seeker? Ty si Seeker? Nie. Ja nič nevidím, normálne to sa nedá hrať. To sa nedá hrať. Ja nič. Choď tam si. To sa ne... Tu, oni sú také šitné malé veci, ja neviem, to sa nedá hrať. Ja to nechcem hrať, fuj! Najhoršia hra. Čo som takú vybrala? Ty počítač! Ešte nemám. Ja nejdem na ňo. Ale to sa nedá ešte. Kde si? Daj radu. V izbe. V akej? Stôl tu je. Dobrý deň, teta. Ja som ešte nikoho nezabil. To je koberec. Už si zabil. Hej, čo sa snažíš? Čo sa snažíš? Kto týpek, dajaký? No som, že mi pomáha. Hej, koberec tu prišiel. Tu je dačo. Tu je dakto. Koberec, veľmi nenápadný. Hej, ty tu prešiel. IA. Nie, to nie si ty, ale ty si tu kde. Aha, takže ty si tu. Čo? Takže ty si tu v tom rume. Ty si tu kde. Počúvaj. Prečo? Si povedal, že tu prišiel Ty kde si bol? Ja som zdrhol vtedy. Ty bol Seeker. Ja som tu zdrhol, pozri. Ja som zdrhol. Keď si tam... Digi, v pliču, ja som si ho skapil. Ale ja by som chcel viac času. To sa ne... Akože to sa nedalo. No reaction. Čo ideme? Muzeum. Jim. Muzeum! Jim. Si opitý? Asi hej. No, tak to vidno.
o, i, a, i, o, i, a, i, o, a, i, o. Počkaj! Čo to bolo? Šop. Heal. Nie, heal, hej, presne. Jo, mám. Ideme na to! Čo som? Chcem vedieť. Seeker už dúfam nebudem. Nie, dobre. Hajde, nice. Si istý. Chcem byť ten dinosaurus. Tam very sure. A neviem, kde mám ísť, fakt. Ja neviem, kde mám ísť. Ja idem hore výťahom. Som hore. Viem zaspať, čo pred. Ja lietam. Pozri, ja lietam. Počkaj, ty si tam, nie? Tam niekde si, nie? Niekde som. Hore lietam. A, view, zadarmo spím. Dobre, tak to spím. Money. Ty si dole? Neviem. No asi dole som, hej. Idem k tebe. A ja ťa vidím vlastne. Ja nič, ja len prechodom. Ajojky. Čau. Počkaj, ja som mor. Počkaj, ty si... Aha, ty si počítač. Aha, tak to idem tiež. Počkaj, tieto panky sa nedajú byť? Nie. Á. Idem schovať. Počkaj, ja sa morfnem. Ono. Ty by ja skoro videl. To ty si veľmi nenapadne. Á, kašľa, za to budem hýbať sa. Počkaj, ja sa morfnem jak počítač. Ty pištol! Skoro ma chytila. To ďalší typek, á! Čo sú typci? Poď tu ku mne! Nie! Typek opitý. Zráme? Dobre. Ráno. Prijal typek. To je hajder, úplne. Počkaj. Pozri, ja som tu v strede, chápeš, typek ma nevidí. Kde? Áno. Dobrý deň. Ja som za ňou, normálne ja utekam za ňou. Vieš čo, ja budem behať, vidíš, že budem behať. Kašľam na ňu. Sa im budem ukazovať prednosť, chápeš? Proste... Nie, to je typek. Ja si nevšimol. Iba jumpuj. Pozri, vidíš? Iba jumpuj. Ďalší počítač. Vidíš, iba jumpuj, vidíš? No pozri, som najlepší. Som najlepší. Nitro opitý je. Taký treba. Kde ideme? Gym? Čo bol teda? Gymok. Konečne gymok. Konečne. Koľko to sa? Čo stojí? Čo to je? Neviem, nič také. Je to viac? Remiza je. Opäť. Ja môžem friznúť Seekera. No. Si kúp za 375. Čo? Coinov. Toto freeze je to opäť, že vraj. Dobre. No? Už nechcem byť Seeker. Koľko máš percent na Seekera? Neviem. Počkaj, ja idem tak, kde hore. Sker? Čo som? Neviem, čo som. Dobre, ja som dobrý. A teraz ideme tu. Perfekto. Mám najlepšiu skríšu forever. Najlepšiu skríšu, fakt. Počkaj, ja A typek sa tu tiež snaží. Kde si? Aha. Poď tu. Dobrý deň. Toto sa morfni na to. Morfni sa na to. Nie, ja tu budem behať, ak chcem ísť zase best. Dobre, ja som. Počkaj, ale on tu ani není. Kde je? Seeker tu není. Neviem. Seeker tu není. Seeker tu není! Ja si tu hore.
On tu není. Proste to čo je za hra. Budem kola. Proste to... Čo to je za hra, keď tu není siker? Ja neviem, asi zmizol, sa líbol. A nie. Nemohol sa líbnuť. Prečo? Neviem, skončila celá hra. Vidíš ho? Neviem, sprchy. On je asi tu hore. Vidím. On tu není. Ja neviem, kde je. Typek sa tiež hajdol. Jo, ty si kova. A však on tu není. Môžeme avkovať, ale že on tu není. A sa mi bude stále dať. On tu není, ja idem avkovať. No! Ne. By to mal ukazovať, že tak na červeno, že mal skončiť hra, ale ja neviem. Idem za tebou. Prestaň. Jak sa je dole? Čo chodíš za mnou, ty? Nie, nechodíš. Už neviem, typek, čo to robí. Ja idem avkovať. A chcem bez hajder, tak nechcem. No vlastne chcem. Chcem, tak musím nejako. No ja tiež chodím. 20 sekúnd ešte. Všetko som mal tu. Warp! Na jedno poschodie? To je super. Ja som najlepší. Ja som! Ja som A že najlepší. typek nič nie. Víš, tak sa to dělá. Tak to teraz bolo fakt. Office. To mám málo. Všetci to mám. Office. Či nie. Ja neviem, čo to má. Nie, ale nechcem. Hospital. Áno, hospital, daj hospital. Poznám tam starú sklíčku. Pevec. Pevec tam poznám. To by cíker. Neboj ho. Ja som. Ty si? Prečo som zase? Počkaj, ja si to zaplatím. Ja nechcem byť ciker. Prečo? Ja nechcem byť A ciker. to bude potom. To ja budem. Ešte raz ciker. Teraz budem ciker zase. Jo? Ne, dobre. Ty si to kúpil? Hej? Že nechcem byť ciker. Som šatník. Počkaj, kde sú kvety? Tu sú. Vieš, to je taký maličký chlapčík, ktorý má... To je Thanos. No. Thanos je... Ciker. Zdravím. Chcem strieľať. Ty čo chodíš za mnou? Ja chcem zdechnúť. Ja som za Thanosom. Daj Maria. A ja som za Thanosom. Pozri týpku, čo to sa deje? To je masívne. Budem Ešte čo? zdechnúť. Ja mám koľko... Dobre, ja sa hýlnem. Haha. Som sa hýlol. Tak tu som. Musím skákať furt. Ja som furt za nimi. Tu som. Ja skáčem. Vieš? Tu dodžujem všetky. Počkaj, ale tu neukazuje, koľko máš hápka. No, hej. No to je blbé. No dosť blbé. God spin, sem to spinovať. Poď. Okay. Idem tu. Dobrý deň. Nie, ty mi dal damage. Nie je tu hore. Ja budem best. Uviaľ riskujem.
Požadím ty pín. No ja mal. Zomri. Nie. Mám mal fakt. Nie. Však sa healni. Ja som sa hýbal. To skryjem. Nie. Našla v ulici. Si umrel? Nie. Aha, on ťa hľada, fakt. A ty si umrel! Bro. Nie. Ty teraz pôjdeš po mne, nie. Ja mám veľa blaster. Ty pôjdeš po mne, že? Ty debil. Nie. Ja som. Zas? Si umrel, preto. Čo to je free? Aha. Hej. Vidíš. OK, tak podľa mňa posledná hra by mohla stačiť. Si myslím. Fajn. Poďme hospital. Spýta, okej. Taký má také isté gate. Opíra. Gáte? Aj meč máte také isté. Hej! Dievča. No hej. No. Zmej ksicht. Ja nie, keď si nechám. No, nechce. Nemocnica? Yeah. Seeker, prosím. Nechcem byť seeker. Hajde. Oh, hajder. Ty si ani raz nebol seeker, ja som bol dvakrát seeker. Prečo si nechcel byť seeker? Zbytočne minútu. Nevedel bus. Ty si postel. Tak ja sa schovám pod teba. Som počítač. Aha, tak... Ja, ty si tam, kde ja? Pozri na kameru. No, ja si potom... Hej. Bro. Idem trollovať. No vlastne, ja chcem byť najlepší, takže idem tak. Chcem vieš dávať, to boli. Tu dáš towns a tam dáš. To sa dá. Nie. Idem tu. Kde si? Si trhol? Ne. Wow. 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 Ja sa tu schovám. Idem si zaspinovať. Yes, to som chcel. Čo? OK. Freeze toto power. Ale neviem, jak sa to používa. Si umrel. Nie. To nie je pravda. Nemám full hapka. Ja zechol. Dobre, zechol som. Nechoď po mne, prosím. Nie, dobre, ale... Ja si. Kde som? Nikde nie som. To je. Však tu je do líci. Čo? Dobre. Oh no. Oh no! Oh no! Healy, dobre. Jeden hider, to som ja. Nie. Áno. Nie. No tak to bolo asi pre dneska všetko. OK, cez.